Vítajte opäť v ďalšej epizóde, kde vám ukážem, prečo ľudia budú stále viac a viac investovať do krypta a ukážeme si niekoľko zaujímavých faktorov a dôvodov, ku ktorým ich to prakticky donúti situácia, do ktorej sa akurát dostávame. Dňa 29. augusta uverejnila Reserve Bank of India, RBI, svoju výročnú správu za rok 2017 a 2018. Podľa pozorovania RBI možno vidieť rastúci záujem o kryptomeny medzi indickými investormi. V tomto dokumente sa tiež spomína, že demonetizačný efekt znížil záujem občanov o bankové vklady. Verejnosť sa začala otáčať chrbtom bankám, ktoré znížili úrokové sadzby. Ľudia sa v Indii stále viac a viac zamerávajú na kryptomeny ako alternatívny zdroj vysokých príjmov. Aj napriek vysokému riziku súvisiaceho s obchodovaním a rôznych hackerských útokov, popularita krypta rastie stále viac a viac a Rezervná banka Indie sa domnieva, že by kryptomeny na čele s Bitcoinom mohli narušiť existujúci platobný systém. RBI dodala, že šanca na používanie krypta v nezákonných činnostiach, ako je vyhnúť sa plateniu daní, je veľmi vysoká. Okrem toho sa RBI domnieva, že by to mohlo pripraviť cestu porušovania zákonov v boji proti praniu špinavých peňazí a boja proti financovaniu terorizmu. Ako sme videli v minulosti, obháňanie sa aférou Silk Road a obchodovanie na Darkwebe alebo MT Gox jeho krach na to, aby zastrašili či už obyčajných ľudí alebo väčších investorov, týmto inštitúciám už dochádzajú argumenty a jediné, čo im ostáva v rukave, je argument o financovaní terorizmu vďaka Bitcoinu, čím chcú nahnať strach, keďže už nevedia, ako by proti tomuto bojovali. Ich problém je ale úplne niekde inde. Strácajú pôdu pod nohami tým, že už nemôžu zarábať toľké peniaze vďaka vkladom a manipulovaním peniazmi vlastných klientov. Niekoľko rokov tomu boli úrokové sadzby medzi 5 a 6% v niektorých krajinách a všetci boli neuveriteľne spokojní, či už banky, alebo zákazníci. Teraz je to len v rozmedziach 10%, čiže banky berú skoro celý profit z manipulovania vašich peňazí a ešte sa tvária, akí veľkorysí ku vám sú, ak vám ponúkajú 0,2 až 0,5% ročné úrokové sadzby. Áno, nájdú sa banky, ktoré majú ročné zhodnotenie okolo 2%, ale za určitých podmienok, že tam vložíte určitú sumu a rok s ňou nepohnete. Je až smutné vidieť reklamy v televízii so známymi osobnostiami, ktoré dostávajú veľmi dobre zaplatené za to, aby obľubovali ľudí v reklamách a ukázali im, ako sa oplatí otvoriť si účet banka. A ešte sa pritom tvária ako veľkorysí zemepáni a pritom vám zo zisku prakticky nedávajú ani omrvinky. Sami skúste kontaktovať banku, kde držíte vlastné peniaze a skúste sa spýtať, koľko dostávate ročné úroky za to, že tam máte peniaze a banka si s nimi robí čo chce. Budete veľmi prekvapení, že to je skoro nič. A plus im za to paušálne platíte každý mesiac v podobe poplatku za vedenie účtu. A pri rôznych sporiacich účtoch, kde podpíšete napríklad, že sa nedotknete svojich úspor 5 rokov, vám ponúknú povedzme 2 či 3%. Ak viete, čo je to inflácia, tak určite zistíte, že je to strašné. Zistíte, že inflácia v priebehu tých 5 rokov je vyššia ako úroky, ktoré dostávate v banke. A prakticky strácate peniaze, respektíve hodnotu, bez toho, aby ste si to uvedomili. Je zaujímavé vidieť, že v Indii je rastúci trend ľudí, ktorí radšej investujú do krypta, kde pri jednom z lepších dní možno spozorovať 5 či 8% rast Bitcoinu v jeden jediný deň. A to už nehovorím o altcoinoch, kedy je normálne vidieť pri bičom trende rôzne projekty poskočiť 20 až 30% za jeden jediný deň. Toto je pekné porovnanie, ako rýchlo sa dá zbohatnúť na krypte. Ani 50 rokov vám nebude stačiť na to, aby ste zhodnotili svoje peniaze v banke tak, ako v krypte za jeden deň. Plus nezabúdajme na transparentnosť krypta, používanie elektronických peňaženiek úplne zadarmo a ľubovoľného používania ako sa vám len chce bez ohľadu na to, aby ste stratili nárok na svoje zhodnotenie. Áno, je pravda, že tento rok sa trh nevyvíjal podľa našich očakávaní. Fakt ale je, že nech sa udieť akýkoľvek pokles, Bitcoin pridá v priebere každé 2 roky za svoju hodnotu 1 nulu. O ďalších altcoinoch ani nejdem hovoriť, keďže sami viete, že ešte väčší rast vzniká práve pri nich. 1000% každé 2 roky oproti 2% za rok alebo 2, ale iba za určitých podmienok. To je porovnanie krypta a bank. Ľudia si začínajú uvedomovať, čo sa okolo nich deje a čím viac tieto informácie poletia do médií,
tim nastane veća, a rihlejša adapcija Bitcoina od dalších altcoinov, a s njim spojeni rast jej hodnoty. A pri tých najpesimistickejších odhadoch hodnoty k Bitcoinu koncom roku 2018, ktoré sa pohybujú okolo 20 000 dolárov, pri momentálnej hodnote okolo 6500 dolárov za jeden Bitcoin, je to okolo 300% v priebehu prakticky 3 mesiacov. Nikde inde nebudete mať možnosť takéhoto obrovského zhodnotenia v priebehu také krátkej doby. Akciové trhy a nehnuteľnosti vám na svete nedokážu zhodnotiť peniaze tak rýchlo a tak masívne ako Bitcoin. Nech by Bitcoin dosiahol hodnotu iba medzi 12 či 13 tisíc dolármi, tak by to stále bolo okolo 100%, čo je v normálnom bankovníctve absolútne nereálne. Prial by som si vidieť hodnotu, na akej sa bude cena Bitcoinu pohybovať za 5 rokov a porovnať ju s hociktorou bankou. Medvedí trh a jeho pokles môže trvať len určitú dobu a či už to bude mesiac, 2 alebo rok, vôbec na tom nezáleží. Keďže vieme, že v dlhodobom hľadisku sa banky s kryptomenami na čele s Bitcoinom nemôžu vôbec porovnávať. Samozrejme, nechcem byť tým, čo bude ľudí nahovárať, aby vybrali všetky úspory a vrazili ich do Bitcoinu. To určite nie. Je len na vás sa rozhodnúť, čo chcete spraviť a čo očakávate, že sa bude diať v najbližších 5 rokoch. Technológie sa vyvíjajú non-stop. Spolu s už teraz poviem finančnou revolúciou, ktorá nás všetkých určite skôr či neskôr pohltí, a už je len na vás rozhodnúť sa, na ktorej strane budete stať. Či to bude krypto, sloboda a blahobyt, alebo banky, ktoré vás budú držať pri zemi, ako sa len dá. Je ťažké investovať, keď všetko klesá a ľudia vidia len červené čísla, ale to je to kúzlo tých najbohatších a najúspešnejších. Soros, Buffett a ďalší finanční žraloci nikdy nekupovali, keď boli ceny na vrchole, ale práve naopak. A taktiež nezbohatli zo dňa na deň a trvalo to roky. Osobne vám poviem, ak máte investovanie v krypte, tak sa môžete považovať za veľmi šťastných aj napriek tomu, že ste investovali v decembrovom hype, keďže situácia sa skôr či neskôr zmení. Našťastie svet kryptomien sa vyvíja oveľa rýchlejšie a ceny s ním spojené tiež. Tak len dúfajme, že čoskoro sa to zlomí a opäť budeme môcť začať snívať sny, ktoré boli doteraz nereálne a nesplniteľné kvôli finančným bariéram. Toto je opäť všetko na dnešné video a do počutia na budúce. Let's come together.